Mnohé fyzické charakteristiky bábätka sú vytvorené tak, aby napomáhali dojčeniu. Mechanizmus sania vyžaduje maximálny kontakt medzi čelusťou, jazykom dieťaťa a prsníkom. Pre maximalizáciu kontaktu je v porovnaní s veľkosťou úst jazyk bábätka veľký a líca obsahujú tuk, aby pomáhali udržiavať jazyk v správnej polohe pri saní. Tie isté tukové vankúšiky zabezpečujú, aby sa líca pri sani neprepadali, čo by zmenšilo veľkosť ústnej dutiny a znížilo podtlak, ktorý pomáha dostať mlieko z prsníkov. Horné dýchacie cesty, ktorými vchádza a vychádza vzduch, tiež podporujú dojčenie. Horné dýchacie cesty bábätka sú veľmi krátke. Hrtanová prípojka pri koreni jazyka, epiglotis, ktorá zabraňuje, aby sa potrava dostala do priedušnice, sa dotýka zadnej steny podnebia. Táto kombinácia fyzických procesov pomáha viesť mlieko do pažeráka, ktorý ho ďalej posiela do žalúdka a tým sa znižuje riziko, že sa mlieko dostane do priedušnice. Toto tiež podporuje dieťa, aby natiahlo krk zaklonením hlavy, čím sa zdvihne spodná čelusť dopredu a maximalizuje sa kontakt s prsníkom.